Toto je Majo. Majo má recept na elixír života, a to teda bez randy. Slúži to na to, aby ste boli dlhšie mladí, aby vám to spomalilo starnutie, obmedzilo. Malo by to spomaliť ten proces starnutia. Je to Papálna podoba. účinná receptúra, bola spísaná V starom majskom jazyku. a zázrak je. Z jedného sveta že nad bežnými vecmi. Majo sa dlhodobo venuje iným svetom, duchovnú, čarovnú, Vesmírom, iné svety, mimozemšťania. a prečíta aj kruhy v obilí. V tom pri Stonehenge bola zakódovaná jedna časť elixíru a tú druhú vraj priniesol týpek z Venuše. Prišiel sem on na nejaký jontový pohon z elektriny. Neviem, či aniel, alebo neviem, vyššia bytosť. Že on pochádza z Venuše. Získané informácie Majo zlúčil a zanalizoval. Ich spojením vyšiel vlastne recept na elixír. Zistil som, že čo vlastne je podstata, alebo princíp toho. Jeho účinky ponúkol aj známym osobnostiam. Angelinu Jolie, Gajsenovcov a podobne. Zatiaľ na špeciálnu ponuku nereflektovali. Vy ale môžete. Majo zháňa investorov na sériovú výrobu elixíru. Pre začiatok stačí aj 1000 v eurách. Vráti sa. Sa hovorí nápad za milión. Pre ďalšie originálne reportáže mi daj follow.